Dnes je ten veľký deň, kedy svetlo sveta uzrela táto štúdia, jedinečná brožúra 100 analýz triedeného zberu komunálnych odpadov, ktorá na 60 stranách rozpráva o tom, čo reálne končí v triedenom komunálnom zbere a nemá to tam končiť, alebo to tam aj má končiť. O tom, ako vznikala táto štúdia, sa porozprávame s Uršulou Pomfiovou, mojou kolegyňou, ktorá sa na väčšine z analýz aj fyzicky zúčastnila. Uršula, koľko našich kolegov sa spolu podielalo na analýze? No, myslím si, že celé environmentálne oddelenie, po väčšine aj kolegovia z komoditného oddelenia a dokonca aj sám pán riaditeľ. Fíha. Analyzovali ste len kontajnery, obsahy kontajnerov? Nie, keďže vlastne na Slovensku máme aj vrecový systém zberu triedených zložiek komunálneho odpadu, tak sme analyzovali vrecový zber, kontajnerový zber a v jednom prípade aj odpady, ktoré boli vo veľkokapacitnom kontajneri. Naplnili tieto analýzy tvoje očakávania? Mala si nejaký predpoklad, asi s niečím si do toho išla? Ako to vyzeralo na začiatku? No, tie prvé analýzy, ako si na to spomínaš? No musím povedať, že pri prvej analýze sme vôbec nevedeli vlastne, čo nás čaká. Čiže na základe nejakej tej metodiky, ktorú sme si vlastne vytvorili, sme to prvé triedenie skúšali a zisťovali sme vlastne tie jednotlivé úlohy, ktoré sme si vlastne tou metodikou určili. Čiže v prvom rade to bolo zisťovanie podielu odpadov z obalov a odpadov z neobalových výrobkov, ktoré sa v jednotlivých kontajneroch alebo vo vrecom zbere nachádzali. A potom to bol obsah znečistenia tých zberných nádob, aby sme vlastne vedeli odsledovať si tú prípustnú alebo proste prípustnú mieru znečistenia. Bolo aj niečo, čo sa na začiatku nesledovalo, lebo ešte by sme mohli uviesť teda, že ako dlho vlastne sa týchto 100 analýz vykonávalo, v akom časovom Prvú horizonte? Analýzu sme vlastne vykonali v roku 2018, to znamená, týchto 100 analýz sme uskutočnili počas 4 rokov. A metodika sa nám v priebehu rokov menila, upgradeovala, pretože vlastne vzhľadom na legislatívne zmeny, ktoré nám prichádzali alebo ktoré boli plánované, tak týmto zmenám sme prispôsobili aj metodiku. V roku 2021 sme gro analýz orientovali na zisťovanie obsahu zálohových jednorázových nápojových obalov, ktoré sa nám v triedenom zbere vlastne nachádzali práve kvôli tomu, že od 1. januára 2022 podliehajú nápojové obaly pod zálohový systém. Áno, čiže tie vybrané zálohové obaly, ktoré vtedy ešte neboli zálohované, tvorili súčasť triedeného zberu. A dnes vlastne už patria pod systém správcov záloh. V čom vidíš také najväčšie rezervy? Čo ťa tak najviac prekvapilo a vzýšlo vlastne z týchto analýz? Tak jednoznačne je to ešte možno výchova vlastne edukácia všetkých nás, občanov, od detí až vlastne cez širokú naozaj verejnosť. Pretože v tom triedenom zbere sa nám tam objavovali rôzne špecifika, ktoré by tam v žiadnom prípade nemali sa nachádzať. Týchto analýz bolo 100. Bolo všetkých 100 analýz vykonaných na rôznych miestach, alebo opakovali sa niektoré miesta? Niektoré naše samosprávy vlastne, alebo v niektorých našich samosprávach sme tieto analýzy opakovali. Práve aby sme zistili ten trend, či je to zlepšenie, alebo či sa ten trend v rámci toho triedenia udržiava, aby sme vlastne pri tých samosprávam vedeli navrhnúť spôsoby opatrení, aby ten triedený zber vlastne bol funkčnejší. Ale boli sme aj v takých samosprávach, v takých mestách a obciach, ktoré povedzme len raz, prvýkrát. Takže vieme na základe týchto analýz aj predpokladať, ako sa vyvíja triedený zber v jednotlivých regiónoch, obciach? Vedeli by sme, alebo vieme povedať, pokiaľ by sme si vyslovene z tých 100 analýz vyselektovali tie konkrétne mestá, kde sme opakovali tie analýzy, tak by sme vedeli porovnať vyslovene tie konkrétne mestá. Áno. V tejto štúdii napríklad sme sa venovali porovnávaniu v rámci krajov. To znamená, nešli sme do konkrétnych miest, pretože to by bola potom ešte rozsiahlejšia tá príručka, ale venovali sme sa celoslovenskému priemeru a venovali sme sa vlastne priemeru podľa krajov a podľa jednotlivých zložiek triedeného zberu. Takáto analýza nemá obdobu na Slovensku, v podstate je prvá svojho druhu v takomto meritku, že 100 analýz sa vykonalo.
Viem o tom, že sa pokračuje v analyzovaní. Budeme sa vrácať späť na niektoré miesta a bude to pokračovať? Určite, tak ako som povedala, v rámci toho, aby sme vedeli si porovnať niektoré údaje, napríklad aj vo vzťahu k tým zálohovaným nápojovým obalom, tak tieto analýzy budeme opakovať. A plus tie, kde sa vyskytujú možno určité problémy alebo sledujeme tam spolupráci aj so samosprávou alebo aj so zberovou spoločnosťou, že je tam nejaký problém, takže určite sa budeme venovať aj nejakým novým analýzam v iných mestách. Myslíš si, že označovanie obalov by bolo riešením? Že by sa lepšie triedilo, ak by boli obaly označené? Pokiaľ by bolo označovanie obalov povinné, keďže momentálne je len dobrovoľné, bolo by to určite lepšie, vhodnejšie. Len podľa mňa problém je ten, že bežnému človeku alebo ľuďom, pokiaľ je tam tá nejaká grafická značka s číselným označením, nemusí hovoriť nič. Čiže buď by bolo možno lepšie, by bola tá značka grafická, alebo písmenka, teda vlastne povedzme polypropylen PP, skrátka, áno, alebo PET. Možno by bolo vhodnejšie, ak by jednotlivé obaly, prípadne aj neobalové výrobky, neobalové výrobky boli označené vlastne symbolmi, povedzme, tých farebných kontajnerikov. Áno, že by to bolo úplne jednoznačne. Na triedený zber, aby to bolo jednoznačné, aby ten občan vedel, kde ktorý ten odpad z toho obalu alebo z toho neobalového výrobku môže umiestniť do tej zbernej nádoby. Aké najkurióznejšie odpady ste našli? No, bolo toho dosť. Skoro v každom jednom type zberu, v každej jednej zložke sme nachádzali elektroodpady napríklad. V skle neonové trubice, čiže osvetľujúce telesa. Dokonca nerozbité, čo bolo pre mňa ako obdivuhodné v rámci zberu. Nachádzali sme napríklad v skle zrkadlá. Čiže zrkadlo nie je vhodný druh do triedeného zberu skla. Nachádzali sme tie plné obaly sklené s závaraninami, s kompotami, s farbami doma, keď človek chce maľovať a potom ostane 8 zvyškov nejakých farieb, takže vlastne rôzne obaly s farbami, ktoré ovšem treba na to dávať pozor, že môžu obsahovať nebezpečné látky, čiže tie určite nepatria do triedeného zberu. Tieto by sa mali odozdávať na zberných dvoroch. V rámci plastov sme nachádzali mnoho potravín, zvyškov z potravín, ktoré boli v obaloch, povedzme aj pokazené mlieko alebo určité druhy pokazených alebo proste jedál zabalených v obaloch a to bolo vhodené vlastne v triedenom zbere. Mnohokrát sme nachádzali detské plienky, teraz vďaka pandémii rúška, nachádzali sme tam vreckovky hygienické, ktoré takisto nepatria. Tieto veci patria jednoznačne do zmesového komunálneho odpadu. Mnohokrát sme nachádzali perie, vankúše, deky, textil, kabelky, obuv, druhy odpadov, ktoré vlastne naozaj do triedeného zberu nepatria. Nachádzali sme veci, ktoré boli by ešte opakovane použiteľné určite, to znamená relatívne nové, zabalené, domáci router, Wi-Fi súpravu vlastne, čiže tu vidím takisto dosť rezervy v rámci triedeného zberu a v rámci možno vytvorenia akýchsi možností, aby sa tieto druhy, ešte nepoviem odpadov, ale druhy, ktoré ešte sú možné, aby sa vedeli ďalej použiť, aby boli odovzdané na tie miesta, kde ešte ten druhý život dostanú a nie, aby skončili vlastne v odpadoch. Myslíš, že tam zohráva nejakú úlohu aj donášková vzdialenosť? Ako vychádzajú výsledky? Či je rozdiel medzi čistotou zberu v vrecovom zbere alebo v kontajnerovom? No, každopádne nám vrecový zber vychádza čistejší ako kontajnerový zber. Je to presne aj dané tým, že tá adresnosť je daná pri tom vrecovom zbere.
To znamená, že myslím si, že tí ľudia v rámci vrecového zberu tam nevyhodia hocičo, alebo šetria si to miesto. To znamená, že využívajú tie možnosti toho triedeného zberu tak, že dokážu tú krabicu zminimalizovať, povedzme tú papierovú, alebo proste využívajú ten priestor, ktorý na to majú. Dávajú si viac, by som povedala, pozor na to, čo triedia a ako triedia. Kdežto ten kontajnerový zber je trochu neadresný a máme tu aj odpadovú turistiku, to znamená, tá zneužíva vlastne tento systém trošku. Hej. Áno. Aj tá anonymita vlastne dáva človeku takú väčšiu odvahu tam hodiť aj to, čo tam nepatrí, možno aj vie. Aký prínos malo pre nás ako OZV, Organizáciu zodpovednosti výrobcov Naturpack, uskutočniť vôbec takéto analýzy a pokračovať v nich ďalej? Prvotná myšlienka, ktorá vlastne bola, aby sme vytvorili nejakú prvotnú analýzu, bola pretože zákon o odpadoch nám ukladá ako Organizácii zodpovednosti výrobcov určité povinnosti, ktoré bez toho, aby reálne v praxi neboli odskúšané, alebo nevychádzali vlastne z tej reality, z toho terénu, sa ťažko overujú. To znamená, preto tá metodika bola nastavená tak, aby sme si to reálne vyskúšali v teréne s živým odpadom a nie iba s nejakými odhadmi. Takže sledovali sme vlastne týmito analýzami napríklad pomer odpadov z obalov a odpadov z neobalových výrobkov. Sledovali sme mieru znečistenia v jednotlivých zberných nádobách. Čiže čistotu zberu. A takisto aj percentuálne zastúpenie tých jednotlivých zložiek, pokiaľ sme mali kombinovaný zber. To znamená, že zber povedzme 2 alebo 3 druhov zložiek do jednej spoločnej zbernej nádoby. Takže nám toho dalo veľmi veľa. Vlastne takáto štúdia je veľmi cenná aj pre nás ako Organizáciu zodpovednosti výrobcov. Musíme však takto v závere poďakovať aj obciam, ktoré nám umožnili vykonať takúto analýzu. Pravda, že aj zberovým spoločnostiam, ktoré boli veľmi nápomocné. Okrem toho, že tam boli naši kolegovia, teda aj s tebou, čiže kolegovia z Naturpacku, sa analýz zúčastnilo aj množstvo dobrovoľníkov a ďalšie organizácie, ktorým tiež ďakujeme za súpomoc pri analyzovaní. A verím, že táto analýza poslúži nielen širokej verejnosti, aby sa poučila z toho, čo patrí, čo nepatrí do triedeného zberu, ale bude nápomocným ťaháčikom aj pre obce. Ďakujem, Uršul. Ďakujem, Maja. Ak vás naše analýzy triedeného zberu zaujali, sledujte aj ďalšie reportáže k tejto téme, zverejnených ich máme už 15. Odkaz na ne nájdete v popiskoch k tomuto videu. Ďakujeme za každý jeden like, zdieľanie i odber. Dovidenia.